Ahojte, v dnešnom videu si povieme, aký je rozdiel medzi clip-in vlasmi klasickými šitými a clip-in vlasmi seamless. V našej ponuke na stránke nanižvlasy.sk nájdete 5 clip-in sad. Clip-in Premium, Premium Plus, Queen, kučeravé a seamless. Všetky tieto clip-in sady obsahujú 8 pásov rôznych šírok a líšia sa hustotou. Zároveň clip-in seamless ako jediné sa líšia aj spojom. Clip-in vlasy klasické šité. Sú to tieto vlasy. Z vnútornej strany clip-in vlasy Premium Plus a Queen majú takúto čipku, aby ten spoj, vlastne tie vlasy v tom spoji boli pekne rozložené v tej čipke, aby ten spoj nebol hrubý, aby sa dobre nosil a bol pohodlný. Čiže clip-in vlasy, klasické šité, čipka z vonkajšej strany potiahnuté od vrchu vlasmi. Jedine clip-in vlasy Premium tú čipku neobsahujú, pretože sú 130 gramové pri všetkých dĺžkach, čiže všetky tie vlásky sú všité v tomto spoji. Clip-in vlasy seamless, čiže silikonový, ultra tenký, ohybný, príjemný, mäkký spoj z vnútornej strany aj z vonkajšej strany vyzerá úplne rovnako, našité sponky, klipky. Z vonkajšej strany však vlasy nie sú úplne od vrchu, tento spoj má 0,5 cm a potom pokračujú vlasy. Toto je základný rozdiel medzi klasickými a seamless clip-in vlasmi. Clip-in vlasy klasické šité, od vrchu potiahnuté vlasmi, čiže naozaj pri tom zapnutí absolútne nič nie je vidieť. Avšak to ani pri clip-in sade seamless, pretože všetky clip-in vlasy a pasy máte zakryté vlastnými vlasmi. Náš dobrý jazykolam. Takže klasický spoj, šitý, 15 rokov ich predávame. Je veľmi dôležité, ako je to šité. My to šijeme tak, že sú vlastne vo vnútri tohto spoja, to vy nevidíte, sú krásne rozložené vlásky, aby to nemalo vplyv na hrúbku, aby to nebolo nepríjemné, hrubé a podobne. Som si istá, že všetky naše clip-in vlasy sú skvelé, perfektne sedia, dobre sa nosia, sú kvalitné a akékoľvek si vyberiete, tak budete s nimi spokojní.